Vy ste jej sestra. Áno, Silvia Bretová. A zhodou okolností pracuje u polície. V slovenskom znení účinkovali Kamila Magálová, Štefan Bučko, Zuzana Kronerová, Peter Rufus a iní. Slovenské znenie pripravila redakcia programov zo zahraničia Bratislava. Strih Helena Pašová. Zvuk Gustáv Pálka. Vedúci výrobného štábu Miroslav Hriešik. Asistentka réžie Anna Cicmanová. Preklad Eleonora Valová. Dialógy Jasna Navrátilová. Réžia slovenského znenia Zdeno Držinovský. Vážení televízni diváci, dnes vám predstavujeme novú pásovú brúsnu roľňu. Je to veľmi mnohostranný nástroj, ktorý vašu vŕtačku premení na univerzálnu násadovú pásovú brúsku, ktorá vykoná rýchlo a účinne viac pracovných úkonov. Pásovú brúsku môžeme rýchlo a ľahko upevniť. Je vhodná na brúsenie ploch i pri renovácii nábytku. Zároveň ju môžeme použiť na odstraňovanie starých lakov a náterov na ťažšie dostupných miestach. Praktický valcový tvar pásovej brúsky dovoľuje aj brúsenie podľa povrchu, na klembách, zaobleninách a priehlbinách. Mäkkým jadrom sa prispôsobí každému povrchu, napríklad pri oprávarenských prácach na aute alebo kreatívnych výtvoroch, mobilne aj stacionárne. Je vhodná na vyhľadenie hrán a zabrúsenie plechov, na rýchle a ľahké odstraňovanie hrdze a na leštenie. Dokonca i na brúsenie náradia. Nečistotu z brúsnych pásov môžete odstrániť jednoducho. Použite zátku z umelej hmoty. Náhradné brúsne pásy si môžete kedykoľvek jednotlivo objednať. Pásová brúsna roľňa je jednoduchá a praktická všade. Vy si ju môžete objednať i hneď telefonicky, a to ešte jednu hodinu po odvysielaní našej ponuky. Alebo v pracovné dni od 8 do 16 hodiny na telefónnom čísle 0801 29 92 či faxom na čísle 0801 29 91. Svoje objednávky môžete zasielať i písomne na našu adresu. Našou druhou ponukou je brúsny kartáž Monty Power, ktorý je vhodný do všetkých typov vŕtačiek. Monty Power má patentný upínací systém na výmenu kartáčov. S Monty Powerom na kov odstránite starý lak z autokarosérii a pritom nepoškodíte základ. Zhrdzavené náradie sa bude lesknúť ako nové. So znečisteným roštom si Monty Power poradí okamžite a takisto s pripáleným riadom. Je nenahraditeľný pri čistení závitových súčiastok i ozubených kolies. S Monty Powerom dosiahnete pieskovací efekt. Silne zhrdzavený záhradný stôl nebude potrebné vymeniť. Stačí odstrániť znečistený povrch a natrieť znovu. Pri zmene kotúča po smere ostňov dosiahnete lešťací účinok. S Monty Powerom vyleštíte kovy aj na ťažko dostupných miestach. Je vynikajúci i na čistenie fasád. S Monty Powerom na drevo, ktorý má rovné ostne, očistíte staré dvere, rámy i nábytok bez poškodenia dreva a dosiahnete rustikálny efekt. Monty Power na drevo a kov je nenahraditeľný pomocník, s ktorým dokážete prerobiť zo starého nové. Monty Power si môžete objednať do 1 hodiny po odvysielaní tejto ponuky na telefónnom čísle 0801 29 92, faxom na čísle 0801 29 91 alebo denne od 8 do 16 hodiny. Objednávky môžete zaslať i písomne na našu adresu. Tovar zašleme na dobierku do 30 dní. A teraz naša špeciálna ponuka. Ak si objednáte obidva nami ponúkané výrobky, dosiahnete zľavu 90 korún. Vážení diváci, naše vysielanie na programe STV1 sa pomaly chýli ku koncu. Ak ste s nami zostali až do tejto chvíle, ďakujeme za pozornosť, želáme peknú nedeľu, vyspite sa dobre, dobrú noc.